Vybrané slová už poznáš. Už si sa ich naučila, či už podľa nejakého zoznamu, vypísané v tabuľke, 100-krát napísané, povedané, zaspievané, zopakované. Skrátka, vybrané slová už vieš. Človek by si teda myslel, že už ho nič nezaskočí a už vie, kedy treba napísať tvrdé a kedy mäkké. Však? Ale niektoré slová sú také kulehy, že buď znejú rovnako alebo veľmi podobne. A predsa raz sa v tom slove píše mäkké i a inokedy tvrdé i. To sú také chytáky. A ja ti dnes 11 takýchto najčastejších chytákov predstavím. Tak pozorne počúvaj a najmä sa zameraj na to, aký význam má to slovo, lebo podľa toho budeš vedieť, aké i v ňom musíš písať. A ja ti k tomu prezradím aj zo pár pomôcok, ktoré mne pomáhajú si ich zapamätať. Poďme na to. Prvý chyták. Byť ako udierať a byť ako existovať. To je presne tá situácia, keď príde pani učiteľka a povie: vy sa mi tu nebudete byť. Čiže nechce, aby ste sa mlátili, kopali, bili. Tu píšeme mäkké i. Pozrime sa na to takto. Keď sa niekto rozčulí a nevie sa už ovládať a začne ostatných byť, je to skrátka slaboch, mäkota, čo si nevie inak poradiť. Nevie nájsť lepšie riešenie. Takýto slaboch, mäkota sa vie iba byť. S mäkkým i. Takto sa ľahko dovtípiš, že aj v slove bitka píšeme mäkké i. Lebo keď sa niekto bije, je čo? Slaboch, mäkota, presne. Bitka, byť sa, byť niekoho je s mäkkým i. Ak hovoríme o slove byť s tvrdým i, to je vtedy, keď hovoríme o slove byť ako existovať. Cez hodinu musíš byť v triede. Chcela by som byť ako ty, stále veselá. Byť dobrým človekom a nerobiť chyby je ťažké. Takéto byť píšeme s tvrdým i. Druhý chyták. Dobiť ako udierať a dobiť ako ovládnuť, zmocniť sa. Už sme si vysvetlili, ako sa slabosi stále bijú, namiesto toho, aby si veci radšej vyrozprávali a našli lepšie riešenie. Oni sa často aj vyhrážajú, napríklad vedia kričať: ja ťa tak dobijem, že ťa vlastná matka nespozná. Takéto slabožské dobiť samozrejme tiež píšeme s mäkkým i. Sem patrí aj dobiť baterku, napríklad tu v tvojom telefóne. Predstav si, že nabíjačka tú energiu do tej baterky nabíja. Bum, bum, bum. A je potom plná. Trochu od veci, ja viem, ale pomáha to zapamätať si, že dobíjať baterku je ako byť ju. A teda dobíjať baterku píšeme s mäkkým i. Ale poznáme aj dobiť s tvrdým i. To je napríklad vtedy, keď sa nejakému kráľovi páčil cudzí zámok. A on sa rozhodol, že tam chce bývať on. On v ňom chce byť. On ho chce dobiť. Aby tam bol on pánom a nie niekto iný. A je jedno, či to spravil bitkou, kradnutím, vyhodením iného kráľa z toho zámku. Jednoducho ho dobil a teraz je tam pánom on. A teda toto dobitie píšeme s tvrdým i. Tretí chyták. My ako mne, jednej osobe, a my ako viaceré osoby. My všetci spolu. Podaj mi to pero, prosím. Alebo daj mi pokoj s gramatikou. Tu píšeme mäkké i. Lebo sa to týka iba jednej osoby. Mňa. Daj mi, povedz mi. Už je mi to jasné, mne. Ale keď sa jedná o viac osôb, my všetci, tak píšeme tvrdé i. Do tvrdého i sa predsa zmestí veľa ľudí, že? Pozri, takto si to predstav. Mäkké i ako jeden človek, daj mi, mne, tvrdé i ako my všetci. Viacerí, nie len jeden. To máš ako pri svetoplukových prútoch. Viacej prútov znamená, že spolu sú pevnejšie, tvrdšie. A teda my, mnohí, viacerí, napíšeme tvrdé i. Štvrtý chyták. Milka ako meno a Milka ako chyba. Kamarátka, susedka Milka, to je jej meno. Aj čokoláda sa volá Milka. No, chcel by si ju, keby bola tvrdá a nedalo by sa z nej vôbec odkusnúť? Taká tvrdá nie je dobrá, čiže radšej napíšeme mäkké i.
Milka ako meno je teda s mäkkým i. A tvrdé i teda už vieme, že bude patriť do slova mílka, čo znamená chyba. Milka ako meno píšeme s mäkkým i, mílka ako chyba píšeme s tvrdým i. 5. chyták. Vír, sova, tá žije, a vír vodný či vzdušný. Taký vír nežije. Vír, sova má taký tvrdý, prísny pohľad. Nezdá sa ti? Ako by sa dívala a pýtala: učíš sa? Snažíš sa? Tvrdá, prísna sova, vír. K nej patrí tvrdé i. Ostatné víry, teda vzdušný aj vodný, sú s mäkkým i. Tie ťa veru tvrdým pohľadom nepočastujú. 6. chyták. Byt, v ktorom bývame, a byt, ktorý používame na informatike. Byt s tvrdým i je ľahko zapamätateľný. Vychádzame z vybraného slova bývať. Bývam v byte. Bývam je vybrané slovo s tvrdým i. Bývam kde? V byte. Čiže byt tiež s tvrdým i. No a v informatike používame byt s mäkkým i. Napríklad, keď sa bavíme o prenose dát. Koľko bitov má 1 bajt? 1 bajt má 8 bitov. Takýto bit píšeme s mäkkým i. 7. chyták. Riť ako zadok a riť ako činnosť. Tak tu sa mi hneď vybaví záchod. Predstav si, sedíš na záchode a tlačíš. Veď vieš, si na veľkej. No a chceme, aby to bolo tvrdé? Aby to bolelo? Nie, nechceme. Chceme mäkké hovienko. Čiže riť ako zadok píšeme s mäkkým i. No a riť ako činnosť, čo znamená riť v záhrade do zeme, alebo neryb do mňa, lebo ma vytočíš, tak takéto riť píšeme s tvrdým i. Ešte raz. Sadni si na riť, píšeme s mäkkým i. Riť do zeme v záhrade, píšeme s tvrdým i. 8. chyták. Tykať ako zvuk hodiniek a tykať si s niekým druhým. Hodiny mäkko tykajú. Tik, tak, tik, tak. Mäkko tykajú, tik, tak. Tu píšeme mäkké i. To sa ľahko pamätá. No a to druhé tykanie je s tvrdým i. Napríklad: hej ty, môžem ti tykať? Ty nám pripomenie tvrdé i v slove tykať, keďže sa veľmi podobajú. Teda tik, tak, tykanie hodiniek s mäkkým i a tykanie niekomu druhému, dospelým vykám, kamarátom tykám, píšeme s tvrdým i. 9. chyták. Viť ako zapletať a viť ako vydávať zvuk. Začnime s viť s tvrdým i. To píšeme vtedy, keď opisujeme ten zvuk, čo vydáva vlk. Predstav si, je noc, tma, len mesiac svieti a zbadáš vlka. Budí rešpekt, skoro až strach by sme mohli povedať. Je to tvrďas a zavíja na ten mesiac, zavíja riadne, silno. No v takom slove viť, zavíjať, tam môže byť jedine tvrdé i. Ale keď niekto vie napríklad veniec, to je taká jemná práca. Na to treba šikovné, jemné ruky. V takomto slove viť sa nám pýta mäkké i. Vlk teda zavíja tvrdo s tvrdým i a veniec vieme jemne s mäkkým i. 10. chyták. Typ ako odhad a typ ako druh, model. Tu si to vieš ľahšie zapamätať, ak sa na to pozrieš takto. Dajme tomu, že máš vypočítať príklad z matematiky. Ale nechce sa ti pracne počítať. Radšej si to tipneš. Je to ľahšie napísať len nejaký typ, odhad. Čiže takýto typ, kedy si to uľahčíš a menej sa namáhaš, píšeme s mäkkým i. Sem patrí napríklad aj: tipni si, či naši v hokeji vyhrajú. Alebo daj mi tip na dobrý film. No a potom poznáme aj druhý typ, typ s tvrdým i. Tu už by sme mohli povedať, že sa jedná o zložitejšiu prácu. To je, keď vytvoríš nový model, nový typ. Napríklad nový typ auta, nový typ počítača. Tu sa namakáš. Je to tvrdá práca.
A preto v tomto prípade napíšeme typ s tvrdým I. Dnes posledný chyták 11. Kryštál ako tvar a kryštáľ ako čistota. Gramaticky rozoznávame teda dva druhy kryštálov. Prvý, keď popisujeme čistotu. Kryštáľovo čisté sklo. Kryštálové vázy. Kryštálový luster. Tu píšeme mäkké I a aby sme to ešte zvýraznili, tak píšeme aj L s mäkčeňom a vyslovujeme ho mäko. Kryštáľovo čistá voda. Druhý kryštál vyslovujeme tvrdo. Píšeme ho s tvrdým I a ani mäkčeň pri L nepíšeme. Je to vtedy, keď popisujeme tvar, napríklad sneh sa skladá z vločiek a tie vyzerajú ako kryštály. Čiže kryštály snehu s tvrdým I. Soľ, piesok, to všetko je zložené z malých kryštálov. A nie je to veru čisté a priehľadné. Ide nám o ten tvar, preto kryštálový cukor aj kryštáliky soli píšeme s tvrdým I. Toto bolo všetkých 11 gramatických chytákov na dnes. Tak dúfam, že sa ti podarí si z nich čo najviac zapamätať. Možno aj vďaka pomôckam z tohto videa. Tak zase na budúce. Pá!